Bye, guys. Have a nice day. Bye. Nadi? Ty čo tu robíš? Ty si neodletela? Myslel som, že som to celé pokašľal. To ja som to celé pokašľala. Mala som radšej odísť, aby som už nikomu nepriniesla ďalšiu smolu. Nie, to nehovor. Lenže ja som taká nemožná, že ani to blbé lietadlo nie som schopná chytiť. Zakecala som sa s nejakým turistom z Ekvádoru, ale medzi tými zatvorili gate. Pochopíš to? Prepáč, ale toto fakt nepochopím. Ale keď on hovoril tak zaujímavý príbeh. Jeho starí rodičia pochádzali zo Slovenska, ale pred rokmi emigrovali. No a on teraz prišiel, aby našiel svoju stratenú rodinu. Aha, tak to muselo naozaj stať za to, keď si kvôli tomu neodletela. Keby si ho počul, mňa to úplne pohltilo. Ale vidíš, do bežného života som úplne nepoužiteľná. A skoro na to doplatila aj malá Hanka. Možno si trochu roztržitá, ale ja som tiež nemal reagovať takto prehnane. To, čo sa stalo Hanke, nebola tvoja chyba. Ale keby som dávala väčší pozor. Nemala si čo spraviť inak, okej? Okay? A prepáč, že som sa k tebe správal takto nepríjemne. Ja som sa o ňu tak strašne bál, že som úplne prestal rozmýšľať. Ja viem, že som tu pokašľala. Ale mne na Hanke naozaj záleží. Nikdy by som jej neublížila. Nadia, viem. Teraz už viem. No, dáme tomu ešte jednu šancu. Odznovu a bez výčitiek. Takže už u vás nie som neželaný host? Nie, je práve naopak. Si veľmi želaný host. Hanka sa ťa už nevie dočkať. Tak čo tu ešte robíme? Poďme za ňou. Nie, počkaj. Asi spí. Ešte je veľmi unavená. Ale môžeme nakúpiť sladkosti. No, povedal som jej, že mamina má pre ňu sladké prekvapko, tak aspoň nebude sklamaná. Tak poď. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.